Ahojte, no čo som pre vás dneska pripravila? Pripravila som pre vás dneska videjko o sérii kníh Detektív Kostlivec. A prečo sa na ňu tak teším? Lebo je to moja obľúbená séria kníh. Je to o dievčatku Stefany, ktorej bohužiaľ zomrel striko. Ale dozvedela sa o jednom strikovom kamarátovi, o ktorom doposiaľ nikdy nepočula. A ten strikov kamarát jej povedal, že existuje magia, zlí duchovia, magickí vrahovia, že bude musieť 100-krát denne zachraňovať svet, že ho možno zničí. A medzi tým ten priateľ toho strika tak je kostra, len tak vám vravím. Aby ste vedeli, o čom je kniha, hej. No a ešte sú tam vedľajšie postavy. Moja obľúbená vedľajšia postava sa volá Tanita Galgana. Vyzerá ako na 25, ale v skutočnosti má 80 rokov. Má schopnosti, že jediným dotykom, v podstate aj takto, vie otvoriť hociaké dvere. Ak na tých dverách nie sú magické symboly, alebo nejaké super magické zámky, ja neviem. A ešte má schopnosť, že vie loziť po stenách ako Spider-Man. To je zavidím. Túto knihu napísal Derek Landy. Píše o Írsku, lebo je z Írska. Napísal 15 častí o detektívovi Kostlivcovi. Na slovenčinu zatiaľ preložili len 7, takže pevne dúfam, že bude aj tých posledných 8. Prečítala som 6 a teraz čítam poslednú preloženú na slovenčinu 7. Je veľmi hrubá. Počkaj, koľko má? 462 strany. Fuj, to budem čítať do 2026. Kým som nezačala čítať sériu Detektív Kostlivec, nebolo to moje obľúbené čítať knihy. Akože bolo to normálne, ale nemala som to v obľúbených správach. Ale keď som to začala čítať, tak je, že wow, toto je niečo magické. Prečo som svojich neviem koľko rokov nečítala, však Bože, ja som čo za človeka? Reálne, tak sa mi to páčilo a niekedy ma tak pobavila, skoro som sa od toho popučila. Myslím v priamom smysle. Veľmi sa mi táto kniha páči. V niektorých momentoch vie byť smiešná, v niektorých vážna. No, nie je to asi tá najslušnejšia kniha na celom svete, ale na to sa vykašľam, hej, o tom ste nepočuli. Naozaj, táto kniha je naozaj super, veľmi sa mi páči. Toto bude všetko, čo som vám chcela povedať o tejto sérii kníh. Či sa vám videjko páčilo alebo nie, sa dozviem z vašich lajkov a odberov. Takže čaute na budúce!